V dnešnom majstrovskom zápase proti Slovanu sme nastúpili proti veľmi dobrému súperovi. Musím ale povedať, že v prvom polčase sme boli jasne lepší. Dokázali sme vyhrávať takmer každý deň súboj na ihrisku, dokázali sme kombinovať, vytvárali sme si príležitosti, boli sme nebezpečnejší. Dali sme gól po štandardnej situácii, vyhrávali sme 1-0, mali sme príležitosť ešte na ďalší. V druhom polčase súper prestriedal, zmenil trošku hru, bol výraznejší, tam sme sa viacej bránili, ale napriek tomu sme mali jeden samostatný nájazd, kde sme mohli rozhodnúť ten zápas. Chlapcom gratulujem a veľmi sa teším na ďalšieho supera.